Tak jo, já děkuji za slovo. Moje jméno je teda Pavel Korček, jsem z Fakulty informačních technologií brněnského VUT a dnes jsem vám přišel povedat pár slov o systému BION, který vyvíjáme na univerzitě. Předtím, než začnem o samotném systému trošku rozprávat, tak vám pošlem kolovat hardware, o kterém budem rozprávat, tak dodám asi sem do prednej rady nějakým způsobem. Koluju vám dvě zariadenia, jedno větší, jedno menší, a o těch zariadeniach vám teraz něco povím. A čo je to teda ten systém BION? A systém BION je vlastně inteligentná domácnost pro každého, alebo aspoň tak to my cílíme a to z toho vlastně chceme, aby z toho projektu bylo. A základné požadavky, které na to kladneme, je to, aby vlastně ten systém byl jednoducho instalovatelný, jednoducho se dal prostě nainstalovat ľubovoľným uživatelem. A tím nemyslím len nás tu, ktorí tu teraz sedíme, pretože to si myslím, že sú troška skúsenejší užívateľe, ale skutočne každý, kto si kúpi a kto proste má zájem o to, že aby niečo automatizoval alebo nejak zinteligentnil tú svoju domácnosť, tak aby skutočne mu bolo umožnené veľmi jednoducho si dokúpiť nejaké zariadenie a nainštalovať ho. A s tým dokúpením zariadení súvisí ten druhý bod, čo je vlastne snadné rozšírenie. To znamená, že ten systém si kladie za cieľ to, aby bolo možné veľmi jednoducho rozširovať o ďalšie prvky, o ďalšie senzory, o ďalšie akčné prvky a o ďalšie moduly do tej domácnosti. Systém ponúka aktuálne data z tej domácnosti prehľadne kedykoľvek a odkiaľkoľvek. To znamená, že či už ste v domácnosti alebo ste mimo nej, tak ten systém by mal zobrazovať tie data a nielen zobrazovať vlastne aktuálne hodnoty, ale aj pokročile zobrazovať vlastne nejaké historické hodnoty, to znamená, že nejaké grafiky a podobné záležitosti. A pokiaľ sa bavíme o inteligentnej domácnosti, tak by samozrejme ten systém mal umožňovať a náš systém to umožňuje nejakým spôsobom tie data analyzovať. To znamená nielen ich zobrazovať, ale z tých dát niečo dolovať, nejakým spôsobom ich analyzovať a potom vlastne robiť nejaké akcie na základe výsledkov tej analýzy. A je samozrejme možnosť viacero užívateľských prístupov, to znamená, že nielen ten človek, ktorý to nainštaluje, ale v domácnosti žijeme typicky proste s viacerými ľuďmi, takže manželke môžeme dať deťom, môžeme im samozrejme nastaviť rôzne oprávnenia na to, aby nám nejakým spôsobom neroznastavili nejaké osvetlenie alebo podobné záležitosti. Takže na toto systém BION myslí. A ten systém je teda dostupnosť 24 hodin, 7 dní v týždni, to znamená non-stop. No a čo je možno zaujímavé, tak ten celý systém BION je open, to znamená open source, open hardware a tak ďalej, k tomu sa viac dostanem. Možno vás napadne otázka, prečo ďalší IoT systém, alebo prečo ďalšia inteligentná domácnosť, keď na trhu existuje hromada. A tou našou myšlienkou, prečo vlastne toto riešime, sú také tri základné body. Tým prvým bodom je vlastne rozširiteľnosť. To som hovoril, že vlastne chceme, aby ten systém bol jednoducho rozširovateľný o prvky tretích strán, pretože v skutočnosti v dnešnej dobe vlastne je mnoho systémov, ktoré sa úzko zamerazujú alebo úzko špecializujú len na určitú oblasť. Typicky napríklad len osvetlenie, typicky len topenie alebo typicky proste nejaká iná oblasť. Na to máte webové rozhranie alebo Android aplikáciu a keď si kúpite zase nejaké iné, napríklad ovládanie kotla, ovládanie proste termostatických hlavíc, tak zase to máte iný systém, ktorý proste ovládate zase inou aplikáciou a iným webovým ovládaním a tak ďalej. Čiže myslíme na rozširiteľnosť, myslíme na bezpečnosť. Mnoho tých systémov, ktoré sú dnes dostupné, častokrát ste možno počuli, alebo nedávne dobe ste počuli, že mnoho systémov je napadnutelných veľmi ľahko, pretože neriešia zabezpečenie, neriešia hesla, majú tam nejaké implicitné hesla, neriešia vlastne autentizáciu užívateľov a tak ďalej. To znamená, my toto chceme pokryť vlastne v systéme BION a chceme tomu užívateľovi poskytnúť vlastne aspoň ten pocit vlastne tej bezpečnosti, že vyriešime a budeme sa snažiť vlastne riešiť ten systém tak, aby pokryval tú bezpečnosť. No a to súvisí vlastne s tou rozširiteľnosťou, ale čo som hovoril na začiatku, vlastne jednoduchosť. A to znamená, zakúpim si nejaké zariadenie, rozbalím ho z krabice a jednoducho ho používam. To znamená, snažíme sa ten systém mať taký, aby bol veľmi, veľmi jednoduchý. Kto za tým stojí, ja som už na začiatku povedal, že som z Fakulty informačných technológií brněnského VUT a okrem mňa teda tam fungujú ešte ďalší akademickí pracovníci a študenti a samozrejme i bývalí študenti, ktorých ten projekt nadchol. Aktuálne máme 30 členov aktívnych a z tých 30 členov tvoríme vlastne 4 také základné skupinky. Tiež základné skupinky vlastne sledujú jednotlivé oblasti, ktorým sa venujeme.
A tie skupinky majú samozrejme nejaké svoje pravidelné stretnutia. A čo máme vlastne v rámci celej skupiny a v rámci toho, že pozývame i ostatných, sú vlastne nejaké mesiace, po jednom až dvoch mesiaci vlastne nejaké pravidelné demonstrace celého toho systému, kde sú samozrejme zvaní i ostatní, to znamená, že je možné sa pozrieť na to, čo je nového v tom systéme, kam sme zase po tej dobe vlastne dospeli. No a samozrejme ďalší participanti z rad váš, napríklad i vašich kolegov, a sú vítaní, to znamená, môžete sa podieľať na vývoji, môžete sa podieľať na konzultácii alebo i na používaní toho systému. Tak, a poďme už ale sa pozrieť troška na to, čo ten Beyond teda vlastne je. A tu na obrázku je zobrazená vlastne nejaká základná sada, a kde tá väčšia krabička, to je vlastne nejaká centrála, to tu koluje v tej bielej barve, a tá menšia krabička je jeden zo senzorov, ktorých môže byť niekoľko, o tom si tiež viacej povieme, potom je vlastne k tomu nejaký samozrejme zdroj, a 5V, 1A, a to znamená, že cieľime troška aj spotrebu, hľadíme na spotrebu, takže tá spotreba by tam mala byť nejaká nízka, a samozrejme sieťový kábel, tak. Poďme sa pozrieť bližšie na tie bezdratové senzory, to je tá menšia krabička, ako som spomenul. A v tých bezdratových senzoroch vlastne to, čo dokáže ten bezdratový náš senzor, je vlastne snímať vlhkosť, teplotu a i externú teplotu, to znamená, je možné tam pripojiť vlastne externý senzor teploty. A je to komplet open, to znamená open source hardware i software. Na projektových stránkach Beyond.org je vlastne možnosť dohľadať vlastne nejaké schémata. A nielen v takej forme, ako ich vidíte tu na tomto obrázku, to znamená nejaké PDF-ko, nejaký obrázok, ale skutočne i zdrojové súbory, ktoré je možné použiť v Altium Designeru a je možné proste nejakým spôsobom si exportovať výrobné data. Mimochodom, tie výrobné data sú tam samozrejme taktiež pripravené. A sú tam samozrejme i schémy, nejaké layouty a tak ďalej, to znamená, že komplet otvorený hardware, ktorý môžete proste meniť si nejakým spôsobom, môžete používať do libosti. A keď sa bavíme o bezdratových senzoroch, tak je dôležité spomenúť, na akom rádiu nám to funguje. My sme vlastne využili tú jednoduchšiu cestu, že sme nevyvíjali nejaké vlastné rádio, ale použili sme vlastne technológiu od Microchipu. Je tam vlastne použitý modul MRF89, ktorý vidíte tu na tom obrázku, ten červený. Je to vlastne na tom senzori, ktorý koluje, a vlastne na tom väčšom je to vidieť vlastne ten červený modul, ktorý tam je. Ten používa bezlicenčné pásmo 860 až nejakých 960 MHz podľa oblasti, v ktorej sa nachádza. A vývoj, to znamená softwarový vývoj pre tieto senzory, prebieha vlastne s nástrojmi od Microchipu, to znamená potrebujete nejaký Microchipy programátor a potrebujete Microchipy vlastne vývojové štúdio, ktoré je ale komplet zdarma. A čo sa týka toho softveru, ktorý beží na tých senzoroch, tak máme tam vlastne naimplementovaný vlastný protokol, ktorý sme si nazvali FIT protokol. A je to vlastne, rieši to nejakú stromovú topológiu, preposielanie dát a tak ďalej. A spolu s tým rádiom ten protokol vlastne dosah má nejakých 100 metrov, ale samozrejme to je relatívne, pretože pokiaľ budete v nejakom jadernom kryte, tak ten dosah bude samozrejme iný. To znamená, že závisí to od toho, aké máte steny a tak ďalej, ale bez problémov máme otestované, že vlastne v nejakom trojposchodovom, v rámci nejakého trojposchodového domu so železobetónovými proste stenami nie je problém tento systém vlastne prevádzkovať. A ten FIT protokol tak je taktiež vlastne popísaný, to znamená, že všetky tie záležitosti je možné nejakým spôsobom si je naštudovať, je možné vlastne si na GitHube stiahnuť zdrojové kódy, možnosť do toho nazrieť, prípadne samozrejme prispievať. A navyše je tam vlastne k dispozícii krabička, ktorú vidíte teraz, ktorá koluje vlastne v bielej farbe, tu je na obrázku, je vlastne taká modrá. Je možné stiahnuť STL data a prípadne si vlastne vytisknúť pomocou 3D tisku krabičku pre tento typ senzoru. Tak, poďme sa pozrieť na tú väčšiu krabičku, to je adaptér. Názvy máme až 3, hovoríme tomu adaptér, gateway alebo brána. V zásade je to vlastne nejaký bor, ktorý sme tiež nevyvíjali a kúpili sme vlastne od bulharského Olimexu a dosku Olinuxono Lime. A je to vlastne jednočipová doska založená na Cortex, ARMu Cortexu, 1 GHz, na tom ešte 512 MB RAM. A okrem napájacieho konektoru a konektoru pre pripojenie záložnej batérie, tá doska, ktorá je zobrazená tu na vrchu, disponuje USB rozhraním, ako vidíte, ethernetovým rozhraním, a na opačnej strane potom je nejaká sériová vlastne linka cez USBčko, potom tam je HDMI a možnosť pripojenia vlastne nejakého sériového rozhrania a to je vlastne asi všetko, seriála tá je tam. A čo sa týka softveru, ktorý tam beží, tak prevádzkujeme tam Linux verzie vlastne Debian, distribúcie Debian, maličkovací systém, alebo proste ako updateujeme, používame vlastne Open Embedded na vývoj.
A na to, aby sme boli schopní komunikovať s tými našimi rádiami alebo obecne proste s rádiovým nejakým ďalším senzorom, tak potrebujeme samozrejme nejakú rádiovú nadstavbu na túto dosku. A to existuje vlastne rozširujúca destička pro to rádio. A tá rozširujúca destička je veľmi jednoduchá. Tu vidíte zase akoby schéma, je tam vidieť troška proste, že tam je skutočne málo súčiastok. Okrem toho, že tam je to rádio, je tam vlastne ešte RTC na hodiny reálneho času, pretože tá základná doska to neobsahuje a je tam vlastně i tlakový senzor, protože tlak typicky potřebujete merať asi len jeden v celom tom baráku. A je k dispozici samozřejmě ještě krabička vlastně taktěž pre 3D tisk, opět tu na obrazku v modrom. Tak, okrem toho je vlastně možné adapter provazovat i v režime takom, že vlastně máme USB dongle. A to znamená, že namiesto toho, že použijete vlastně tu krabičku, kterou jste viděli předtím, tak použijete vlastně nějaké zaradené do USBčka a je to typicky použitě například do routeru. Čiže keď jsme se tu bavili před chvilkou o Turisu, tak typicky prostě pokud chcete to prevádzkovat na Turisu, tak a můžete využít vlastně tento USB dongle. A k němu dodáváme vlastně balík pre OpenVRT, konkrétně pre Turis máme vlastně k dispozici na stránkách nějaké package feedy, to znamená, že je možné si to velmi jednoducho vlastně stáhnout a nainstalovat tie balíčky. A čo sa týka toho hardwareu, opäť velmi jednoduchý, je tam to rádio červené, plus je tam vlastně nějaký ten USB prevodník na sériovou linku, je tam vlastně ještě prom sériovou linku vlastně komunikuje to rádio na vonok. Takže to je vlastně adapter vo verzi USB dongle. A čo sa týka softwaru, ktorý na tom beží, tak okrem toho, že som spomenul, že tam je Debian, vyvíjame nad OpenEmbedded, tak je software, ktorý je tu schematicky zobrazený, založený na niekoľkých vrstvách alebo niekoľkých moduloch. Ten najzákladnější je takzvané AdaApp, opäť odkaz vlastně na GitHub, kde je ta aplikace verejně vlastně k dispozici. A ten software je velmi jednoduchý, on v zásadě řeší len to, že buď přijímá, alebo odosílá data zo Sonzera a nazad jich posílá vlastně někde ďalej, posílá jich vlastně do serveru, kterému familiárně hovoríme cloud, o kterém budem hovorit neskôr. A okrem tohto základného modulu sú tam moduly, ktoré riešia samozrejme nejaké autentizácie, nejaké zabezpečené spojenie vlastne s tým serverom, prípadne s tou mobilnou aplikáciou. Ďalej sú tam moduly, ktoré vlastne majú na starosti nejaké virtuálne senzory, to znamená, že pokiaľ nemáte k dispozícii hardware, a toto je ale otázka vlastne, čo sa týka nejakej vývojových záležitostí, tak sme schopní emulovať v tom nejaké senzory a generovať proste hromadu dát. Je tam samozrejme modul, ktorý sa stará o to, že keď je vlastne výpadok spojenia s internetom, so svetom, tak nejakým spôsobom zálohujete data a následne proste, keď je konektivita obnovená, tak tie data posiela. A potom je tam vlastně nějaké moduly, které řeší ty periferie, řeší to rádio a tak dále. A keď se pozrieme na ten server, familiárně teda cloud, tak opět software, který vlastně se skládá z několika vrstev alebo několik modulů. A v zásadě jsou to vlastně, je to jedna strana, které hovoríme prostě ADA server, a je to vlastně strana, která komunikuje vlastně s těmi našimi adaptermi a ta je napojena vlastně do databáze. A z databáze vlastně další programek, který vlastně běží na tom serveru a ten zprostředkovává vlastně rozhraně pro uživatelské rozhraně. A ty může být Android aplikace alebo webové rozhraně. A používáme vlastně Google Cloud Messaging pro nějaké notifikace. A ještě je tam vlastně něco, čemu hovoríme framework, alebo prostě Beyond Administration Framework, zkrátka BAF. A to je vlastně záležitost, která je vlastně software, který se skládá, který může a umožňuje spouštět některé moduly. A ty moduly vlastně sedí na definovaných datách a nad tými datami vlastně robí nějaké ty analýzy a tak dále. A následně prostě plní databázu nějakými svými výpočtami alebo informují uživatele o nějakých udalostiach. To je vlastně ta inteligencia, která je na tom serveru. Ta inteligencia ještě nie je integrovaná do toho adapteru, i keď boli prvé kroky a máme už vlastně nějakou prvú pilotnú vlastně implementáciu. To znamená, že ta inteligencia bude presunutá i do toho adapteru v případě toho, že vlastně ten server nebude dostupný. Tak, opět je to open source software, opět je to možné prostě stáhnout si nějakým způsobem preložiť, je tam vlastně návod, můžete si to provozovat vlastně u seba, ten server, nie je to problém. My máme nasadený vlastně testovací server u nás na fakultě interný, ale máme samozřejmě nasadený vo světě i vlastně externý server, na který se potom připájí ty uživatelé, kteří to chcou testovat nějak zvonku, alebo ty uživatelé, kteří vlastně si ten systém provozují doma a už nechcou prostě být v tom režime toho testovacího. Tak, čo sa týka toho ovládania, ja som naznačil, že vlastne sú dve také základné možnosti. Prvou je
ovládaně pomocí Android aplikace. A ta Android aplikace je vlastně dostupná na storu Google volně, je prostě zdarma. Ta aplikaci, když si ji stáhnete, tak i bez toho, že byste měli nějaký ten náš hardware, obsahuje nějaký demo mod. To znamená, že můžete si vyzkoušet, co všechno je možné s tou aplikací aktuálně řešit, co všechno je možné zobrazovat, zkoušet a tak dále. A vývoj už kompletně probíhá na GitHub, to znamená, že tiež si můžete stáhnout tu aplikaci prostě zdrojákou, můžete ji upravovat, můžete si prostě vytvořit vlastné APKčko. Nebude vám to samozřejmě fungovat s naším serverem, ale nebudou sedět certifikáty a tak dále. To znamená, že je tam nějakým způsobem omezené toto. A čo sa týka tých obrazoviek, tak tu je len taká ukážka. Na prvom typicky vidíte vlastne zoznam nejakých zariadení, ktoré doma máte, keď si jedno to zariadenie, alebo tých senzorov, keď si senzory rozkliknete, tak si všimnete, že tam vlastne môžete vidieť, čo ten senzor vlastne dokáže. Keď si rozkliknete tú konkrétnu napríklad teplotu, tak vidíte nejaký konkrétny graf, prípadne si môžete tie grafy nejakým spôsobom zobrazovať nejak pokročilo. Ale to je len časť funkcionality. O ďalšej funkcionalite budem hovoriť. A spomínal som na začiatku, že sa snažíme, aby vlastne ten systém bol veľmi jednoducho inštalovateľný. To znamená, pokiaľ by ste dostali vlastne ten hardware, ktorý si tu teraz koluje, tak v zásade zapojte do elektrickej siete, zapojte do internetu, zapnite aplikáciu, naskenujete nejaký QR kód a vložíte baterie, alebo typicky je tam vlastne taký prúžok vzadu a vyťahnete ten prúžok, s čím spojíte kontakt na batériách, prepne sa to vlastne do nejakého parovacieho režimu a z Androide sa vám vlastne zobrazí, že máte nové zariadenie. To znamená, že si ho môžete umiestniť buď do implicitnej miestnosti, alebo si to môžete pomenovať nejakým spôsobom. Môžete si nastaviť, ako často sa vám majú data aktualizovať, to znamená, či chcete každú minútu, alebo či chcete každý 20 minút data a tak ďalej. Takže je veľmi jednoduchá inštalácia. A na začiatku som spomínal, že chceme vlastne podporovať a podporujeme mnoho vlastne tretích strán. A tu na slajde sú vlastne vymenované tie, ktoré máme reálne otestované a ktoré reálne proste fungujú, ale ten zoznam bude, alebo je o mnoho väčšie a poviem prečo. Ale najprv prejdem cez ten jednotlivý zoznam, takže Jablotron Tourist Gadgets vlastne poznáte, to znamená, pokiaľ ste tu tí, ktorí vlastne túto sadu máte, tak s tým našim Bionom vlastne ste schopní všetky tie senzory, ktoré tam sú, či už je to vlastne tá aktívna siréna, alebo či už sú to magnetické kontakty, pier detektor a tak ďalej, všetky, čo boli vlastne v tej sade, tak sme schopní dostať do toho nášho systému a s nimi nejakým spôsobom komunikovať. A od českého výrobcu kotlov Termony podporujeme vlastne regulátor VPT. To znamená, že ste schopní si vlastne komplet riadiť reguláciu vlastne topenia v domácnosti. A plánujeme a už máme vlastne rozmyslenú nejakú podporu protokolu OpenTherm, ktorý používa Honeywell, používal Siemens a tým pádom vlastne ho používa 95% trhu s kotlami i český vlastne i zahraniční výrobcovia. To znamená, že čoskoro bude možnosť komunikovať aj s týmito kotlami. OpenHub je taký projekt, ktorý vlastne rieši niečo podobné ako my, akurát nie v takom veľkom rozsahu, to znamená, nemajú nejaké koncové stanice, neriešia, moc sa nedívajú na nejakú bezpečnosť a neriešia vlastne nejaké záležitosti, aby to bolo užívateľsky jednoduché. My ten OpenHub podporujeme a aktuálne z neho vlastne máme vyskúšený Bluetooth prezenci, to znamená, že pokiaľ vaše zariadenie podporuje Bluetooth, tak nejakým spôsobom môžete detekovať prezenciu. Elf Electronic je firma, ktorú asi nebudete poznať, ale v zásade, keď poviem slovo Konrad, tak možná už vám to bude niečo hovoriť. Vlastne v e-shope Konrad je možné zohnať mnoho proste zariadení, ktoré sú pre inteligentnú domácnosť. Mám tu vymenovanú zasuvku na 230, ktorá je vlastne spínateľná, potom zasuvka, ktorá obsahuje i meranie spotreby, potom vlastne nejaký dverný kontakt, alebo vlastne termostatickú hlavicu na radiátory, možno poznáte Emax. Tak tieto prvky vlastne sme schopní, alebo už máme otestované, že vlastne s nimi fungujeme a podporujeme ich. A ďalšie dva, Filio a POP, sú vlastne technológia, ktoré sú vlastne prvky multisenzor, to je vlastne senzor osvetlenia, senzor teploty a dverný kontakt v jednom. To je taký zaujímavý senzorik, ktorý je dostupný teda zo Slovenska. V Čechách som ho nikdy zatiaľ nevidel, ale ten POP, čo je vlastne zásuvka, tak tá je dostupná typicky napríklad i na Alze. A to sú zariadenia, ktoré fungujú na technológii Z-Wave. A to je, tým chcem práve povedať, že vlastne ten Z-Wave protokol máme nejakým spôsobom podporovaný a ďalšie rozširovanie proste zariadení bude možné, i keď nechcem povedať, že proste ich podporujeme, pretože ich fyzicky nemáme otestované. A podporujeme aj mikrorisk IQRF technológiu, to znamená, že IQRF je možné nasadiť u nás. A vždycky aktuálny zoznam tých zariadení, ktoré reálne máme proste otestovaný, je vlastne tuto na tejto stránke.
ta stránka sa vlastne potom načítava, či už do webu alebo Android aplikácie, vtedy, keď chcete vlastne nejakým spôsobom si to zariadenie kúpite a vlastne chcete ho nejakým spôsobom spojiť do toho vašeho systému, tak si tam vylistujete ten zoznam a viete, čo máte robiť s tým zariadením, pretože každé to zariadenie sa nejakým spôsobom inak páruje, na jedno musíte stlačiť tlačítko, na jedno musíte zatriasť, proste je to tam popísané. Tak, a to najdôležitejšie asi, čo robíme s datmi, a nielen, že ich zobrazujeme, ale robíme vlastne nad nimi nejakú zajímavú analýzu. Tou analýzou je typické predpoveď rostného bodu, čiže v zime, keď máte proste ten náš systém nasadený doma a máte informáciu o vnútornej vlhkosti, vnútornej teplote a zvonku proste si stiahujeme data z nejakého buď externého senzoru alebo nejakej predpovedi, tak dokážeme vlastne predpovedať, či sa vám budú okná rosiť a či sa vám rosiť nebudú, či sa vám tam proste bude tvoriť tá vlhkosť a prípadne doporučíme, či máte vyvetrať alebo nemáte vyvetrať. A to není erotonomie, to je ergonomie prostredí. A to znamená vhodnosť prostredí pre určitú činnosť a na základe vlastne teploty, vlhkosti a na základe nejakých užívateľských profilov dokážeme definovať, jo, teraz je vhodné, aby tam proste v tejto miestnosti je tam proste vhodné prostredie na spánok, je tam vhodné prostredie na cvičenie a tak ďalej. To je samozrejme strašne užívateľsky proste závislé. To znamená, že toto sa snažíme nejakým spôsobom riešiť. Letné vetranie je veľmi zaujímavá vlastnosť. Veľmi zaujímavá funkcia, ktorú som ocenil hlavne ja v lete, pretože, alebo dúfam, že ju ocením toto leto, pretože všetci, kto proste vetráte iba klasicky, alebo domáte vlastne prístup vzduchu klasicky z okna, nemáte vzduchotechniku a nemáte klimatizáciu, tak v horkých letných dňoch samozrejme chcete vetrať len dovtedy, kým vonku nie je teplé ako vnútri. A na to, aby ste sa vlastne dívali na to, kedy už máte to okno teraz zatvoriť, je to strašne komplikované. Takže takúto jednoduchú funkcionalitu vlastne ten Beyond systém vám umožní. No s regulátorom, tým termoňáckým, tým proste pre kotly dokážeme robiť optimalizácie nákladu na topení. To je tiež zaujímavá záležitosť, pretože vieme, že každá vlastne budova má nejaké iné vlastnosti a typicky všetky tie kotle majú nejakým spôsobom nastavenú jednu ekvitervnú krivku, to znamená, majú nastavené ako dlho majú topiť, ako kedy sa má vypínať a tak ďalej, vždycky konštantne a na základe vlastne toho, že analyzujeme a meráme tú spätnú väzbu od toho tepla, od toho vlastne ako ten kotol topí, tak dokážeme vlastne tú ekvitermnú krivku nejakým spôsobom upraviť a dokážeme snať i optimalizovať náklady. No a čo je posledné, samozrejme ružné spínanie typu watchdog, to znamená, když nieco, tak nieco, proste keď stupne teplota, zapni zásuvku alebo niečo takého. Tak, aký máme ďalší plán? Ďalší plán je webové ovládanie, ja som to tu naznačoval, ešte nie je nasadené, my ho vlastne vyvíjame aktuálne, to znamená, že verejne sa k nemu nedostanete, aktuálne je skutočne jediný prístup cez tú Android aplikáciu. A ďalšie funkcie na daty, to nejdem rozpisovať, rozhovoriť ďalej, pretože to si chcem nechať na ďalšie prekvapenie. No a integrácia s ďalšími senzory, a to znamená, že budeme skúšať ďalšie senzory, aktuálne proste chceme nejakú Wi-Fi technológiu, a ďalšie zaujímavé, napríklad jedno zo zaujímavých môže byť aj senzory, čo máte vlastne na radiátoroch, ktoré merajú vlastne spotrebované teplo alebo vyžiarené teplo, takže aby vám to vlastne zobrazovalo nejakým spôsobom. A pokiaľ chcete nejaké viacej informácií, tak stránka www.beyond.org, upozorujem dopredu, že je to technická stránka, už vlastne je to výkyna, ktorá obsahuje skutočne technické detaily, kde sa dozviete, čo ako funguje, kde to je proste stiahnutelné, ako čo nainštalovať, kde proste nejakým spôsobom zájsť, aby som proste zohnal zdrojový kód a tak ďalej. No a nejaké aktuality sú na Facebookových alebo Google Plus stránkach na sociálnych sieťach. Tak, to je za mňa všetko, ďakujem za pozornosť a pokiaľ sú nejaké dotazy, tak sem s nimi. Tak, dva dotazy na Beyond. Haló, Ondřej Surý. Dobrý den, Ondřej Surý, CZNIK. Tady dole? Jo, jo. Já jsem byl chvíli nadšen, když jste zmínil slovo bezpečnost už na pátém slajdu. Aha. A pak jsem se dočetl, že jste bezpečnostní vlastně ještě nic nemáte na Wiki. Tak jestli byste tohle mohl jako oslovit. A pak by mě ještě jeden dotaz k tomu mám. Já jsem tam trošku jako četl mezi tím a úplně nerozumím tomu, proč jako vlastní protokol, proč jste se třeba nepustili do toho SixLoopen a trochu ho vylepšili, protože ty argumenty, které tam jsou, mi přijdou takové trošku jako... Já vím, že ten vztah k IPv6 je na FITu v Brně takový ambivalentní. Dobré, já začnem tím SixLoopen a my jsme v zásadě
A my fungujeme zase na štýle, že ty studenti alebo prostě ľudia, ktorí tam pracujú, sú väčšinou študenti, ktorí vlastne fungujú na nejakých bakalárskych diplomových pracách a tak ďalej. A my sme si chceli tú cestu akoby vyskúšať to, že to je možné, že prejdeme počase vlastne na nejaký protokol, respektíve my chceme samozrejme a používame nejaké existujúce protokoly, typicky ten Z-Wave som spomínal, že vlastne používame. A SigsLoopen je fajn, je, hodne sa o tom píše, ale moc tých zariadení, ktoré to používa, neexistuje. To znamená, preto sme sa do ňoho vlastne nepustili, neriešili sme ho. A ten druhý dôvod, prečo sme to vlastne vyvinuli si nejaký vlastný protokol, je len preto, aby sme si vlastne ošahali, akým spôsobom je možné vlastne, a fakt ošahali až na takú úroveň, že si to proste navrhneme na základe proste nejaké skúsenosti a vyskúšať, navrhnúť proste celý ten systém, celé to rádio. Čiže je to proste vlastný protokol, ktorý má nejaké vlastnosti a nepresadzujeme ho nejakým spôsobom, je použitý skutočne len tuto na týchto senzoroch a to je asi všetko. A to je asi taká odpoveď proste na túto otázku. A otázka, čo sa týka bezpečnosti, tak to je možná domnela, že tam vlastne bezpečnosť nie je, ale typicky, keď si pozriete napríklad tie senzory, ktoré sú napríklad od toho Konradu, alebo od nejakého iného výrobcu, tak oni v zásade vôbec neriešia tú bezpečnosť tým štýlom, že by tam fungovala nejaká autentizácia, aby tam fungovala nejaké certifikáty a tak ďalej. To znamená, že je veľmi jednoduché podvrhnutie dať, veľmi jednoduché proste nejaké nabúranie toho systému a my to vlastne tú nastavbu na to robíme. To znamená, že my vlastne to spojenie, ktoré už je potom s našim systémom, je poriešené takto. To znamená, že snažíme sa autentifikovať tie zariadenia a ďalšia komunikácia, ktorá beží, je vlastne už nejakým spôsobom zabezpečená. Či už je ten adapter a server proste pomocou nejakého HTTPS jednoduchého, čo predtým proste používajú nejaké otvorené protokoly a tak ďalej. Takže bezpečnosť je tam v zásade, na tú bezpečnosť je myslené z takéhoto hľadiska, že sa snažíme vlastne pokryť to, čo nemali výrobcové pokryté, tak sa snažíme proste zaobaliť tak, aby ten náš systém to umožnil. A tak já se omlouvám, já budu mít ještě jednu doplňující otázku. Mm-hmm. Takže ten váš bezdrát nad tím FIT protokolem, tam nějaké jako, šifrování je teďka, nebo bude, nebo... Tam šifrování je, tam je šifrování spojení. Mm-hmm. Protože na těch stránkách o tom FIT protokolu tam píšete, že to tam jakoby, jsem to z toho nepochopil, že to tam je. Jo, tak to tam možná je špatně to. Děkuji. Dobrý den, Vojtěch Novák, to je nahoře. Mm-hmm. Mám dotaz, dva dotazy. Jak je to s nějakou provázaností, dejme tomu nadřazenému systému, nějaký API nebo povolání úplně z jiného systému, jestli tam je mm-hmm. nějaká takováhle možnost, případně jestli sledujete dění okolo Lory a Sigfoxu? Čo sa týka Lory a Sigfoxu, tak plánujeme, že vyskúšame, že si kúpime nejaké zariadenie a skúsime vlastne ten systém rozšíriť, i keď ten Lora a Sigfox väčšinou, aspoň ako to my vnímame, je to spíš akoby do priemyslu, do takých rôznych vlastne nejakých inteligentné parkovanie, osvetlenie a tak ďalej. Ale plánujeme to proste ako ďalšie senzory. A čo sa týka, ten prvý dotaz bol... Nadřazený systém. Nespomenul jsem u toho adaptéru. U toho adaptéru vlastně máme něco, čemu hovoríme Geek Pipe. To znamená, že uživatel si může odbočit vlastně tě data nějakým způsobem a může si vlastně tě data sbírat kamkoliv chce. Ale nie je to vlastne napojené na nejakú inú proste tretiu stranu, ale skutočne je to na užívateľovi, kam si to odbočí. A čo sa týka serveru, tak tam to aktuálne nie je. To znamená, že ten server je vlastne tak, ako nedá sa akoby vyťahovať z nejakého apička nejaké data. Ale s tým, že vlastne prechádzame na webové rozhranie, tak je to vlastne navrhnuté nejakým spôsobom v restu a uvažujeme a plánujeme o tom, že vlastne cez to restové API vlastne dáme užívateľom prístup vlastne k tým datám napriamo, bez toho, aby museli používať webovú aplikáciu alebo Android. Moc krát děkuji. Já taky děkuji, omlouvám se, jsme trošku časově na tom špatně, tak jestli můžete si nechat dotazy do přestávky, určitě, pan Korčuk, který určitě zůstane. Já tu budem k dispozici, takže pokud jsou nějaké dotazy, tak mám určitě odchytit. Děkuji za pochopení a poprosím pana Fabíka z Jablotronu nebo Biclownu, uvidíme, co se dozvíme. A ještě poprosím potom o ten hardware, děkujem.